Vítajte. Dnes sa pozrieme na sviatok Sukot, ale z trochu inej, možno nečakanej perspektívy. Áno. Máme tu zaujímavé pohľady od Beit Israel International a tiež od Gadi Ephraim Notes. Presne tak. A oni obe vidia Sukot nielen ako nejakú historickú spomienku, Ale ako niečo viac, že? áno, ako niečo univerzálne. Áno, ako kľúč k vykúpeniu, k jednote. A to nielen pre Izrael, ale pre všetky národy. Skúsme sa na to pozrieť bližšie. Super. Takže Sukot, Sviatok stánkov, pripomienka putovania púšťou, Božia ochrana. Ale tieto zdroje idú hlbšie, čo hovorí Gadi Ephraim. No Gadi Ephraim Notes zdôrazňujú, že tá Božia ochrana, ktorú symbolizuje suka, ten stánok, to nie je len niečo minulé. Je to živá duchovná realita. Nieko, čo je dostupné aj dnes. A vedie k prehlbeniu viery tej emuna. Zaujímavé. A Beit Israel International, ako tí to vidia? Tí idú možno ešte o krok ďalej. Oni opisujú suka ako akési duchovné lono, alebo dokonca ako predzvesť budúcich oblakov slávy. Veria, že tej jedného dňa opäť zahalia svet. Oblaky slávy, to znie dosť mystický. Áno, a naznačujú, že tá radosť Sukotu a tá jeho podstata je niečo, čo má zažiť celý svet. Takže nielen pohľad späť, ale aj, ako si povedal, silný pohľad dopredu. Čiže niečo univerzálne. A tu sa dostávame k tomu, čo spomínali obe skupiny, že o tom objatí pre všetky národy. Presne. Vychádzajú napríklad z rabiho Cadoka HaKohena. Ten videl suka ako Boží zámer objať všetky národy. A Gadi Ephraim hovorí, že Sukot už teraz obsahuje zárodky tejto budúcej jednoty. A Beit Israel to podporuje tým, že aj tí 4 druhy, tí rastliny, čo sa držia, Áno, etrok, lulav, hadas a rava. čiže aj tie smerujú k tomuto spoločnému cieľu. No a potom sú tu tí špeciálni hostia. Ušpizin. Kto to vlastne je? Ušpizin. To sú tradične 7 nebeskí hostia. Avraham, Itzchak, Jákov, Moše, Aharon, Jozef a Dávid. No, Gadi Ephraim Notes im dáva hĺbší význam. Aký? Reprezentujú 7 nižších sefirot. To sú v kabale ako keby kanály božskej energie, božského svetla. A teraz to prepojenie. Spájajú tieto sefirot so 70 prapovodnými národmi sveta a tiež so 70 tvárami alebo aspektami Tóry. Čiže Sukot ako festival, kedy sa Tóra odhaluje svetu? V podstate áno, tak to vidia. A Beit Israel dokonca spomína konkrétnu skúsenosť, kedy vnímali Ušpizin ako živé kanály energie, ako prípravu na obnovu Suka Dávidova. Aj Zohar, tá mystická kniha, hovorí, že v Suka prebýva Šechina, Božia prítomnosť, a tam zostupujú títo hostia. Suka Dávida. To znie dôležito, najmä ten Dávid ako posledný host. Áno, kráľ Dávid. Jeho príchod podľa Gadi Ephraim symbolizuje obnovu Božieho kráľovstva tu na zemi. A samozrejme, Mesiáša z rodu Dávidovho. A tá Suka Dávida, to nie je nejaký reálny stan však. Vôbec nie. Je to duchovný koncept. Predstav si to ako štruktúru pre budúci zjednotený svet. Svet v harmónii pod Božou vládou. A keď človek sedí v suke s vierou, s radosťou, Tak sa toho aktívne zúčastňuje. presne pomáha akoby dvíhať túto symbolickú padnutú suka. Pripravuje svet na vykúpenie. A opäť Beit Israel zdôrazňuje, toto sa týka všetkých 70 národov. To je silné. A dostávame sa k tej radosti. Sukot je zman simchateinu, čas našej radosti. Prečo je tá radosť taká dôležitá popri tej hĺbke? No tá radosť je absolútne kľúčová. Učenci ako Rambam alebo Rebe Nachman učili, že radosť má obrovskú silu, otvára srdce, láme puta exilu, prináša svetlo. Gadi Ephraim to vysvetľuje tak, že radosť Sukotu nie je len emócia, je to duchovná energia. Energia, ktorá aktívne pripravuje svet na geula, na to konečné vykúpenie. Takže radosť ako nástroj nápravy. A tie 4 druhy, ktoré sme už spomenuli, ako tie zapadajú? Tie sú tradične symbolom jednoty Izraela. Rôzne typy ľudí spojení dokopy. Ale obe skupiny, ako Beit Israel, tak Gadi Ephraim, idú ďalej. Zdôrazňujú, že práve táto vnútorná jednota, ktorú symbolizujú, je podmienkou, aby mohlo prúdiť požehnanie do celého sveta. Jednota vedie k univerzálnosti. Takže ak to zhrnieme, Sukot je podľa týchto zdrojov ako taký
nácvik na vykúpenie? Dá sa to tak povedať, učí nás opustiť falošné istoty, náš pevný domov a prijať Božiu ochranu v tej krehkej suka. A zjednotiť sa. Gad Jefraim hovorí, že každá suka nesie v sebe plán pre vykúpený svet. A Beti Izrael s ich misiou prinášať Tóru národom vidí v Sukote predobraz tej budúcej jednoty všetkých pod poznaním Boha. Univerzálny sviatok pre univerzálnu budúcnosť. V podstate áno. Takže Sukot cez túto optiku nie je len spomienka, je to živá praxa. Portál k vykúpeniu, k jednote národov, k mesiaskej ére. Symbolizuje to tá suka Dávida, prítomnosť ušpizín, spája to minulosť, prítomnosť aj budúcnosť. Všetko v radostnom očakávaní. Fascinujúce. Na záver možno taká myšlienka na zamyslenie pre našich posluchačov. Ak je suka naozaj takým mikrokozmom budúceho sveta, miestom stretnutia s božským, ako by sme mohli my v našom bežnom živote vytvárať také malé, pomyselné stánky viery a jednoty. Stánky, ktoré by podporovali túto víziu radosti a konečného zjavenia pre všetkých.